Dobrý deň, vážení diváci. Relácia s vami a pre vás aj v túto nedeľu. Veríme na vaše potešenie a že vám spríjemníme kúsok tohto popoludnia. Budú tu rozličné témy od vzdelávania cez kultúru po dobytkárstvo, ale samozrejme aj náboženstvo. V relácii uvítame hostia. Bude to Jaroslav Miklovec, profesor dejín, ktorému sa dostala odmena Samuela Tešedýka. Dozviete sa, aký pekný úspech zažil folklórny súbor Klasy na Pokrajinskom festivale v Rume. Tiež nakúkneme trochu do Múzea Vojvodiny, ale budeme hovoriť aj o aktuálnej situácii v dobytkárstve. A zohľadom na to, že zajtra je pamiatka reformácie, v tej náboženskej časti našej relácie budeme hovoriť teda trochu práve o reformácii a o diele Martina Lutera. Sú to dobré dôvody, veríme na to, aby ste nasledovnú hodinku strávili s nami. Ale to nie je všetko. My vás na chvíľku zavedieme aj na jednu pazovsko-boľovskú svadbu. Vítajte. Na 7. ročníku stretnutia slovenských domozemských učiteľov, ktoré v tomto roku prebiehalo v Bekešskej Čabe v Maďarsku 14. až 15. októbra, zišlo sa niekoľko desiatok predstaviteľov slovenských učiteľov, a to z Maďarska, Rumunska, Srbska a Chorvátska. Podujatie bolo spojené s udeľovaním ceny Samuela Tešedýka. Tá sa každoročne udeľuje učiteľom za vynikajúcu pedagogickú, organizátorskú a riadiacu prácu v oblasti slovenského národnostného školstva v zahraničí, ale aj za mimoriadnu voľnočasovú činnosť vyvíjanú pre deti a mládež v slovenských komunitách v zahraničí. Cena Samuela Tešedýka v tomto roku odišla do rúk Anny Molnárovej z Maďarska, Pavla Hlasníka z Rumunska, Vladka Miksáda z Chorvátska a jeden z nositeľov tejto ceny v tomto roku je aj Jaroslav Miklovec zo Srbska. Práve preto profesor Miklovec je aj hosťom nášho dnešného vysielania. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň, ďakujem. Gratulujem vám k tejto prestižnej cene, ktorá sa udeľuje od roku 2012. Zo Starej Pazovy žiaden učiteľ ju ešte nezískal. Aké sú vaše nejaké, nech povieme, dojmy, čiže ako zažívate toto ocenenie? No, je to pre mňa naozaj veľkou cťou dostať túto odmenu. Žiaci vždycky hovoria, že odmeny vám dodeli už, keď ste pred koncom svojej pracovnej doby, alebo pred koncom života, medzi tým ja to nechápem tak. Vždycky sa myslí, že viac vás cenia tí, čo sú v zahraničí, ktorí sledujú vašu prácu, vy o tom ani neviete. Takže mňa to naozaj prekvapilo, keď prišiel návrh k nám na základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka, aby poslali moju pracovnú biografiu. Takže síce neveril som do toho, že to dostanem, medzi tým príjemne som bol prekvapený, keď ma pozvali, aby som išiel na Bekešskú Čabu pre odmenu. Vlastne do úvahy sa brala vaša pedagogická práca, ale aj vaša skúmateľská, lebo máte už aj niektoré knihy za sebou, tiež sa aj pripravujú ďalšie. Áno, do úvahy sa brala pedagogická činnosť, potom, ako ste už uviedli v úvode, mimoškolské aktivity a vedecká činnosť prevažne je usmernená na identitu dolnozemských Slovákov. Takže okrem iného v tom odôvodnení ceny, ktoré prečítala pani doktorka Svetlana Zolňanová, koordinátorka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Pekne to napísali. Ďakujem ešte raz, ako ma tam vychválila. Uvedené bolo aj to, že zvlášť som sa angažoval na rozvoj multikulturálnosti, multietnickosti, uctievania, tolerancie a tak ďalej. Spomenieme si na vaše publikácie, ktoré ste vydali. No, čo sa týka publikácií, dáme na to, je to Stará Pazova 1769-1794, ktorá vyšla v 2003 roku z príležitosti storočnice oslav divadla Starej Pazove, slovenské reči, potom o pár rokov neskôršie srbské reči, jesenského chronika, Chronika zdravotníctva, Starej Pazove jednotka, dvojka, súpisné listiny Starej Pazovy, súpisné listiny Petrovca, čo ja viem, spolupráca s
Sanjom Maksimovićovou kreatívnou školou na publikácii takej detskej. Môj zavičaj sa to volá prekrásne správne jedna malá knižočka. Škoda, že málo kto ju videl v Starej Pazove a venovaná je Staropazovskej obci, dajme tomu. Rôzne odborné články, preklady, recenzie, učebníc, dokumentárny film napríklad o srbsko-slovenskej spolupráci a tak ďalej. Aj pripravujete ďalšie? Áno, pripravujem práve teraz s ohľadom na to, že je zaznamenávania 100 ročnice Veľkej vojny alebo Prvej svetovej vojny. Pripravujem tak, môžem povedať, že bude to zoznam alebo nejaká zbierka venovaná dolnozemským Slovákom, ktorí zahynuli v Prvej svetovej vojne. Znamená zo všetkých našich slovenských dolnozemských osad v Srbsku. No, to myslím sa ohraničiť. Teda aj toto bude ďalšia teda publikácia venovaná Slovači na dolnej zemi, za čo sa aj udeľuje odmena od roku 2012, odmena Samuela Tešedíka. Keď ide o tú vašu činnosť, koľko je tu, poviem, potrebné síly, vôle a čo vás podniečuje na to, aby ste nejako vyberali z histórie a prenášali na ďalšie generácie práve to slovenské? Je to dosť ťažká otázka. No. Človek robí niektoré veci machinálne. Ja som vždycky zastanca toho, že u nás málo pestujú lokálne dejiny. Čo je naozaj hanba. My nevieme sami o sebe nič skôr. Toto je jeden zo spôsobov, na ktorý sa to dá ďaleko, ďaleko viac skúmať a ďaleko viac spraviť. A od malička ma zaujímali dejiny, síce začal som študovať právo, potom som to nechal, zapísal som dejiny, zakončil som. No aj to, som to ma zaujíma, je to môj koníčok. Snažím sa to aj na deti preniesť. Mňa teší, keď z každej generácie, ak mám dvoch, troch žiakov, ktorým sa to vštepilo, tak som spokojný. Vy robíte so žiakmi ten projekt Stopami našich predkov. Učíte ich, aby pátrali po minulosti svojich predkov. Lebo to je vlastne tu, že v škole sa hlavne učíme o svetových dejinách, o veľkých svetových menách. A tých by nebolo nebyť práve obyčajných ľudí, ktorí žili ako žili a o ktorých málo toho vieme, najmä o svojich predkoch. No, to máte pravdu už rokami vlastne. 26-27 rokov robím na škole, skoro 20 rokov vedem taký Don Kichotovský boj s tými, ktorí robia tieto učebné osnovy, aby sa nám vsunuli lokálne dejiny. To znamená, my máme áno, aj dejiny Slovákov, žijúcich v Srbsku, ale predsa na čím, aby sme si pestovali to, tu, kde žijeme, aby sme vedeli o Starej Pazove, napríklad o Petrovci, o Kúpine, o Hlažanách a tak ďalej. Ale všeobecne teraz hovoríme o Slovákoch. Sice učebnice dejín sú koncipované v Srbsku, takže neučí sa o tých lokálnych dejinách. To je... Lokálne dejiny sa neučia, ale učia sa napríklad z dejín Slovákov. Máme dodatky, znamená od 6, 7, 8 ročník, znamená, keďže prednášam na základnej škole tieto dejiny. Takisto aj na strednej, kde je vyučovací jazyk slovenský, znamená, máme právo do 30% vsunúť. Teraz závisí od toho, čo je, aký je obsah, znamená, či je to novovek, stredovek a tak ďalej. Snažíme sa tu na úštrb niektorých druhých vecí pretisnúť, robiť viacej toto sťahovanie Slovákov na dolnú zem, napríklad Bačka, Banát, Sriem, obrobiť to detaľnejšie možno. A môžeme povedať, že sa to deťom páči. A ako sa vám páčilo v Bekerskej Čabe? Vy ste boli na tom vyhodnotení, čiže na udelení cien. Bekerská Čaba je... má svojráznú zaujímavosť, čiže veľký kostol evanjelický, ako ste mi pred chvíľou hovorili. Teda tie nejaké práve dojmy z toho udelenia a to, čo viete o tomto meste v Maďarsku. No, sama Bekešská Čaba, ako tu povedal jeden náš spoluobčan, teda žijúci na Slovensku, povedal, že ona magna mater všetkých Slovákov žijúcich na dolnej zemi. Veľká matka. Čo fakticky aj je pravda, lebo keď ide o tú kolonizáciu Slovákov, znamená aj Kiškereš, aj Bekešská Čaba okolie poslúžili, môžu povedať sa ako nejaké centra, skáďa sa ďalej, spúšťali dolu Slováci. Sama Bekešská Čaba je svetovým fenoménom samým tým, že je to veľký evanjelický kostol a malý evanjelický kostol, ako oni hovoria luteránsky. Veľký evanjelický kostol má 3600 miest na sedenia. Znamená, to je voľačo fantastické, keď zindete dnu, ohromujúc tak. A ináč najviac bolo tam 10 000 ľudí,
keď bol pohreb Ondreja Achima, známeho národného činiteľa Slovákov práve v tejto Bekerskej župe. 10 000 ľudí zíde do kostola. A oproti, z druhej strany, je malý kostol, ktorý má kapacitu 1400 miest nasedenia. Môžete si zamyslieť, že ako je to ohromujú. Ináče, sama Bekerská Čaba je jedno prekrásne mesto. Žilo tu hodne Slovákov, aj dnes tu žijú Slováci, zozbierani sú, majú ten, to svoje združenie Slovákov Bekerskej Čabe. Funguje tu základná škola, vlastne je to gymnázium, základná škola, materská škola s internátom s vyučovacím jazykom slovenským. Hovoríte, voľa kedy teda tu bolo sídlo Slovákov. Boli potom nejaké roky, keď bola násilná maďarizácia. Aká je situácia momentálne so slovenským ľudom v Maďarsku, čiže konkrétne v Bekerskej Čabe? Moja osobná mienka je, že u nich teraz prichádza do prebudzania čoraz viac a viac tieto mladé generácie. V Maďarsku bola tá násilná maďarizácia počiatkom 20. storočia, koncem 19. počiatkom 20. storočia, kde strašne veľa Slovákov odišlo, môžu povedať sa, myslím, nie fyzicky, ale ako národ sa stratili. Fakticky oni sa zoťali strom, ale teraz majú výjimky z koreňov a u nás sa stáva, že si my vyberáme koreňa. Oni, keď ste boli práve teraz v Bekerskej Čabe, otvárali oddelenie... Áno, otvárali štvrté oddelenie škôlky, slovenskej reči, áno. Zaujímavý je diagram jeden, ktorý tam je, to znamená, u nich sa z 10-násobne počet detí do slovenskej škôlky, v základnej škole a gymnázia s internátom za posledných 15 rokov napríklad. Tak to sú tie zaujímavosti zo súčasných dejín Slovákov. A zase nejako čerpáme z minulosti. Kto bol Samuel Tešedík? Cena je stanovená teda v roku 2012 a málo vieme o tomto dejateľovi na poli kultúrnom. No, Samuel Tešedík bol evanjelický učiteľ, kňaz, národovec. Bol jeden z prvých dolnozemských Slovákov, čo bol učiteľom. Robil na Sarváši. Sarváš je od Bekerskej Čaby o ľakých 20 kilometrov. To sa nachádzalo, to známe, Sarvášské slovenské gymnázium o 19. storočí. Strašne veľa sa zaoberal nie iba na morálne výchove ľudu, ale aj na hospodárske výchove ľudu. Takže písal rôzne príručky, aj z poľnohospodárstva, z ovocinárstva a tak ďalej. Takže uznávajú ho rovnoprávne aj Slováci a Maďari. Keď ide o ostatných nositeľov tejto ceny, teda mali sme Rumunsko, Maďarsko, Srbsko, vás, ale aj z Chorvátska. Áno. Čo je novinka v tomto roku? Novinka je v tomto roku, že rozhodli sa, že aj tú našu vetvu, ktorá sa nachádza v Chorvátsku, že zapoja do týchto dolnozemských reálií, ako to hovoria. Takže sa... To bolo 14. bolo udelenie ceny. Kde asi 12. októbra podpisovali takú dohodu o spolupráci všetkých týchto štyroch strešných organizácií. Znamená Slováci zo Srbska, bola tu Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Matica Srbska podpísali. Potom Demokratický zväz Čechov a Slovákov z Rumunska, Slovenská táto samospráva z Maďarska a zväz Slovákov z Chorvátska. Podpísali dohodu, že akože budú spoločne vystupovať na projekty a tak ďalej. A vlastne všetko toto podporuje aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, tiež áno. Svetové združenie Slovákov. Aj vláda Slovenskej republiky. O to má väčšiu cenu všetko toto, čo sa robí a predpokladáme, že sa dostanú ešte takéto významné ceny do Starej Pazovy. Možno ste chceli záverom tohto rozhovoru ešte niečo odkázať, alebo sa venujeme v súčasnosti cez nejakú našu, nejakú, ale folklórnu minulosť. Ja som aj tam povedal, že túto cenu chápem ako cenu všetkých nás osvetových pracovníkov. Pretože ako povedal Jan Amos Komenský, má jedno krásne porekadlo, že hlboko sa poklon matke, lebo dáva život. Ešte hlbšie sa poklon oráčovi, lebo dáva chlieb. Najhlbšie sa poklon učiteľovi, lebo dáva život. Gratulujem ešte raz k tejto odmene a ďakujem za účasť v našej relácii. Ďakujem aj. A vlastne v pokračovaní sa tiež venujeme zachovávaniu slovenskej ľudovej kultúry. Pozrieme si vlastne aj žiakov profesora Jaroslava Miklovica, lebo v
Terejšej generácii folklórneho súboru Klasy práve sú tanečníci, ktorých on učil dejinám. A oni sa v spolku Janka Čmelíka naučili početným piesňam a tancov a zapísali si ich do srdc. Práve to prinieslo k takým pekným úspechom, ako je v tomto roku účasť na pokrajinskom hudobnom festivale v Rume a strieborná plaketa z tohto prestížneho festivalu. Ruma je už dlho rokov symbolom toho najlepšieho vo vojvodinskom folklóre. Po početných selekciách od obecných a oblastných súťaží dostať sa na festival dospelých súborov, ktorý prebieha každé dva roky, nie je ľahká vec. A v tomto roku medzi 14 najlepšími z celej Vojvodiny súťažil aj folklórny súbor Klasy spolku Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Choreograf Zlatko Ruman je veľmi spokojný. 82 body je tak ako dobre, s ohľadom, ktoré sa všetko súbory tam zjavovali od poluprofesionálneho, napríklad Vila z Nového Sadu, aj neviem, ani Bačka Topola Maďari, proste to sú strašne mocné súbory, takže sme šťastní. No a ja som šťastný s nimi, verím, že sú aj oni tanečníci, všetci sú šťastní, že takýto úspech sa nestane každý rok. Pazovský súbor bol jediný slovenský a dopracovať sa k takémuto úspechu vyžaduje si veľa času, ale aj potu. To vedia iba tanečníci a muzikanti, koľko to je naozaj veľa nervov, veľa trpezlivosti a veľa práce. Čo ste tancovali? Tancovali sme žačevné zvyky, kedyže to všetko vyjde. Tancovali sme nedelje po dvojke, ako štrizovaný tanec, a Darku Uheli spieval staropazovské piesne. Aké dojmy z toho všetkého tam, aké pocity? Bolo pekne, keľko sa mi zdalo, baš bola dosť dobrá konkurencia, ale aj my, keľko som takto hľadil, ako som videl, ako tancujú, baš super tancovali, páčilo sa mi všetko a super baš bolo. Uvedené podujatie predstavuje jedno z najvýznamnejších v umeleckom amatérizme vo Vojvodine a staropazovská obec mala až troch predstaviteľov, čo nemali ani väčšie prostredia, vyzdvihuje Vladislav Pop, predseda správnej rady Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Vystúpili tam spolky Mladosť a Svätého Sávu z Novej a teda Klasy zo Starej Pazovy. Veľmi pekné dojmy nechal aj na odbornú porotu, ale aj na obecenstvo, ktoré bolo v Rume, veľmi pekný, dostali aplauz. Aj myslím, že toto od 94. roku, keď sme, naša generácia, ktorá tančila, získala tretiu cenu, oni teraz získali druhú cenu, čo je výnimočný úspech, lebo medzi 14 najlepších vo Vojvodine sa dostať a na tento festival v Rume a ešte získať aj striebornú plaketu je naozaj veľmi veľký úspech. S tým, že môžem povedať, že aj pred 3 rokmi istá táto generácia, znamená tanečníkov, bola poprvýkrát na republikovej súťaži vo svojom rangu, znamená vtedy ako detská tanečná skupina. Čo znamená, spolok dostal jednu vynikajúcu generáciu, ktorú treba za každú cenu tu zadržať? Istotne treba ich zadržať, treba si ich chrániť. Musíme zobrať do úvahy aj to, že aj študujú, aj že viacej teraz cestujú, ako my, čo sme vojakedy cestovali, ale myslím, že si najdu času aj že im toto bude podnet do ďalšej práci, no nazdám sa, že aj úspešnej v ich budúcom tančení. Nejako musím ešte komentarovať, že jediný slovenský súbor tentokrát v Rume, žiaden iný slovenský sa tam nedostal. Vlastne aj do Bačskej Topoly, kde najčastejšie pazovské deti odchádzajú ako slovenský súbor, tam sa zjavia eventuálne ešte jeden, dva, alebo sa stane, že sú pazovčania jediný slovenský tiež. Znamená to potom, že ako sa v Pazove robí, keď sa dostávajú na takéto festivaly a keď príde Zlatá brána, dajme tomu, alebo festival v Hložanoch, nejako pazovčania vždy zostávajú po boku.
No to samo ukazuje, že sa v Starej Pazove veľmi dobre pracuje, aj s deťmi, kde pracujú pani Ružena Červenská a Katka Šašová, ale aj v prvom súbore, kde umelecký vedúci Zlatko Ruman, ako čo si povedali, na tanci sa z času na čas aj dostane nejaká odmena našim tanečníkom, ale na Zlatej brane, ja sa nepamätám, ešte od voľakedy, od Pukaniec, s ktorými pracovala učiteľka Vlasta Kardisová. Pani Ružina Červenská, bez ohľadu na zlatové, strieborné, bronzové plakety, ktoré dostáva na pokrajinských súťažiach, na Zlatej brane ešte sa ani jedna, nedostala cena. Čo je nejaký paradox a prečo je to, neviem. Neviem vám povedať. Zúčastňujem sa takmer každý rok tam na ako v hľadisku, hľadím tie súbory. Aké je to kritérium, neviem. Po tých vystúpeniach, účastiach na festivaloch, na ktoré odchádzajú tanečné súbory, potom to teraz v Rume, kde je pazovský folklór momentálne? Na akej úrovni môžeme byť spokojní, alebo treba ešte robiť? Zohľadom na to, že aj sám si dlho rokov tancoval, tak vieš ohodnotiť a môžeš to oceniť. A dostať sa do Rumy naozaj je veľmi veľký úspech, ale vyžaduje to aj veľa odriekania sa a veľa práce. Znamená, že by boli, oni sú dobrí, ale že by boli lepší, normálne musia ešte veľa pracovať. Spolok Janka Čmelíka je hrdý na túto generáciu, ktorá sa už ovenčila mnohými odmenami a pazovský tanec a pieseň si vpísala do srdca. Páči sa mi, že všetci sa medzi sebou družíme, všetci máme jednu ako spoločnosť. Každý máme ten taká, aby sme boli na veky, všetci dovena, kedy godí sa aj žúrky, všetci sa družíme. Nikto sa neodvája od voľakov. Takže na veky je spoločnosť. Znamená to, že vy ste tá generácia, ktorá bude pokračovať v pestovaní tradície pazovských Slovákov? Buď. Thank you.
Už 13 rokov Jan Petrík z Kysáča sa zaoberá chovom mladých bíkov. Obyčajne ich má 10 kusov, tohto roku 7. I keď sa plánuje pokračovať v dobytkárstve aj v budúcnosti, novým záujemcom o chov to neodporúča. Náš dobytkár kúpi 5 až 8 týždňové telia a chová ho po hmotnosť asi pol tóny. Teliatko kúpi za 300 eur a bíka predá za 700 až 800. Obľúbené druhy nášho spolubesedníka sú simmental a charolais, lebo najrychlejšie naberajú hmotnosť. Výhoda je, keď máte svoju pôdu a možno sami vypestovať stravu pre svoj dobytok. Chovám ich s obrokom, tam ide kukurica, slnečníková sačma, otruby, potom ide ďatelina, líšťa. Najviac, čo ide kukurica za chovu, teraz čo sme mrvili, kukurica, čo bola, dobre narodila, tak bude chove veľa. A kukurica je lacná, čo sme mali teraz sortu, Novosadsku 4023, dala 80 metrov povýtre, tak chove bude. Jem načím nájť tevce, aby malo čo, to, čo požiesť. Pán Petrík je spokojný s predajom, ale hovorí, že keby mal meso predávať do veľkých mesiarní, práca by sa istotne neoplatila. Raz za mesiac, mesiac je povedom, víko, čo sa zareže, to meso rozpredá sa a aj všetci sa zadovoľní. Stále len pýtajú ešte, kedy bude ponovo. Nemôže nastačiť, lebo to, čo je to v mesarách, to nikto nechce, že nemôže uvariť, že mrcha meso aj má vôňu druhú a toto ide len tak. Pomoc, ktorú dobytkári dostávajú od štátu, je mizerná a kompetentné orgány nevychádzajú v ústrety chovateľom tak, ako je to v štátoch v našom okolí. Štát nám pomáha. Čože kupujeme naftu po 135 dinárov, alebo čo nám dávajú subvencie po 30 eur po hektáre. Už ako oni to si rátajú, že pomáhajú telko, my tak si nehútame. Že oni nám odmáhajú. Načo nám povedia, že nemáte nič, nikým a budeme robiť všetko načierne a načierno a ako bude. Lebo od države nemáme baš nič. To, čo oni nám dávajú, to je veľmi málo. To nikto ani si na to, a kazní sa veľké, ak neisporúčiš toľko kusov, keľko si zapísal, že myslíš pridať. Kysáčky chovateľ je v tomto odvetví už 13. rok a má nadostať vedomostí o tom, kde nájsť kvalitné teliatka a kde meso predať po najvyššej cene. Mladým zaujímcom o chov bíkov by však neodporučil túto prácu. Neodporučil by som. Už do toho, kto zišiel, na plúva, ako môže. Ale ponovo začínať všetko. Kto má všetké úslovy, aby to mohlo byť, aby to išlo ľahko, zrichtovanú, ale ak nemáš svoju mašinériu, nemáš svoj zem, toto, aby za kukuricu alebo ďatelinu, to je škoda kupovať všetko. Len kto má svoje, aby si mohol poplniť, aby tu chova, tá kukurica, že teraz 14-15 dinárov, aby pretvoril to na chovu. V lani na Vianoce nikde nemohol nájsť čerstvú jahňacinu a preto sa rozhodol to zmeniť. Začal pátrať po najvýhodnejšom druhu oviec na získanie kvalitného mesa. Prečo by ja reku nedržal ovce doma, keď mám aj kde ich dať a mám aj chovu za nich? Ďakujte mi. Aj tak po internetu. Ja idem som kera sorta, aby bola najlepšia za sem. Kera nechce sa veľa šetať, aby bola viac na jednom meste. Ja som sa rozhodol za charolais. Aj teraz mám tu 3 ovce, jedného barana, a už mám aj mladvo, baranča, to hádam, potom teraz už nadoknadím to, čo mi chýbalo pre 4 rok, baranča, no, tak nemôžem divaniť za kvalitetné meso, ako je, ale vravia, že je najlepšie, tak zbadáme za nový rok, aký je kvalitet. 1 kg jahňaciny vo veľkoobchodoch stojí okolo 700 dinárov, kým za kilogram hovädziny zaplatíme viac v závislosti od kvality mesa.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmelina. Médius, stredisko dobrého nákupu. V Múzeu Vojvodiny bol v stredu oslavný deň. Táto kultúrna ustanovizeň totiž oslávila 169. výročie pôsobenia. V rámci slávnostného programu otvorili aj výstavu o slovenskom materiálnom, duchovnom a kultúrnom dedičstve našich predkov počas trojstoročného časového rozpetia. Slováci od svojho príchodu na Dolnú zem ponechali hlbokú stopu v dejinách a kultúre tohto prostredia. A práve muzeálne a archívne predmety, umelecké diela sú najlepším svedectvom toho. Reprezentovanie slovenského dedičstva širšej verejnosti vhodne zapadlo aj do oslav Dňa Múzea Vojvodiny. Bola to príležitosť na priblíženie bohatej činnosti a plánov kultúrnej ustanovizne, ale aj pochválenie vzácnych spolupracovníkov. Zaslúžili im totiž udelili ďakovné listiny. Medzi nimi boli aj jednotlivci a inštitúcie nášho národnostného spoločenstva. Spolupracovali sme s múzeom vlastne od ako sa začal tento projekt. Boli najprv predstavitelia múzea, zmapovali vlastne aké by mohli a čo by mohli si od nás gymnázia vypožičať. Vlastne hodnotné veci a to boli tabla, prvé tabla, tabla prvých učiteľov. A tiež to, čo je tu na výstave, je vlastne veľká fotografia, ktorá znázorňuje kladenie základného kameňa výstavby nášho gymnázia. Tiež je vypožičená aj busta Jána Kolára. Je to pre nás veľká česť, že už rokmi zhromaždené archiválie v ústrednom archíve Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku, ktorý je v Starej Pazove umiestnený, tak sme mohli niektoré z tých archiválií aj podeliť. A teda na určitý čas, na 2 mesiace, ak dobre rozumiem, že táto výstava bude trvať, ponúknuť aj širšej verejnosti, aby videla. Veľká vďaka za dobrú spoluprácu patrí predovšetkým Múzeu vojvodinských Slovákov, ale aj knižnici Štefana Homolu, Vladimírovi Valentíkovi, Národnostnej rade Slovákov, Galérii inzitného umenia v Kovačici, Márii Kyseľovej a okrem iných si ďakovnú listinu odnieslo aj Národné múzeum v Pančeve. Dôvodom je obraz známeho maliera Páju Jovanoviča Sťahovanie Srbov, ktorý Múzeu Vojvodiny vypožičali na 2 týždne. Toto jedinečné umelecké dielo predstavuje svojrázny dokument svedectvo obdobia 19. storočia do začiatku Prvej svetovej vojny. Bola to jedinečná príležitosť, aby sa jeden originálny obraz známeho maliara dostal do Múzea Vojvodiny a my sme to využili. Je to len náhodná zhoda okolností, ale môže byť aj symbolika. Prisťahovanie a organizovanie náboženského života a školstva, rozvoj kultúrnych, hospodárskych a národných inštitúcií vojvodinských Slovákov počas trojstoročného časového rozpetia bolo predstavené v ďalšej expozícii, ktorú v stredu v tomto múzeu otvorili. Toto je dlhoročný projekt, je to aj medzinárodného charakteru, je to aj domáceho charakteru, čiže realizovateľ tejto výstavy je Múzeum Vojvodiny, ale sú tu veľa inštitúcií našich kultúrnych, cirkevných, ktorí nám pomohli. Pomohli nám tým spôsobom, že nám požičiali predmety. My ako muzeológovia, my sme išli na terén a našim cieľom bolo to, že reprezentovať širšiemu publiku to najraritnejšie, najkrajšie, najcharakteristickejšie, najstaršie, to čo máme. Prednes pekného slova a zvukov slovenskej piesne prítomných vieryhodne zaviedol do sveta tunajších Slovákov. Obraz života scelila osobitná časť výstavy diel inzitnej tvorby Kovačickej galérie a dôležitým segmentom expozície je aj osvetlenie politických a kultúrnych väzieb Slovákov a Srbov. Predmety sú z obdobia od 18. storočia
až do doby súčasnej. Samotná výstava sa končí druhou svetovou vojnou, čiže Slovenskou údernou vojvodinskou brigádou. A začíname vlastne samotným dosťahovávaním Slovákov na naše územie. Výstavu Za horami, za dolami 300 ročia Slovákov vo Vojvodine pripravili 8 autori, kustódy, etnológovia, historici a kunsthistorici, ktorí sa prostredníctvom tematických celkov usilovali o zmenu stereotypov spájaných s ponímaním identity nášho národnostného spoločenstva. Výstavu si možno pozrieť do konca roka. V tomto vysielaní nejako najviac pozornosti sme venovali slovenskej kultúre a tradícii, pestovaní folklóru a kultúrneho dedičstva. Avšak slovenská ľudová pieseň sa nepestuje iba v slovenských spolkoch. Svedčí o tom aj jedna pazovsko-boľovská svadba, na ktorej sa dodržiavali všetky zvyky a obyčaje Slovákov. Za mladú i svojho mladú. Táto naša mladá nevesta z ďalekého mesta a nadá sa bez počívať a nie je to.
starosti. Táto naša mladá nevesta vieri, čo musí. Ale ho viac nebude, lebo mladou nevestou bude. A my jej to dovolíme. Slovenská evanjelická cirkev si zajtra pripomenie deň pamiatky reformácie. Práve to bude aj téma nášho dnešného vysielania a o ktorej bude hovoriť staropazovský pán farár Igor Feldy. Predtým vám však pripomíname, že dnes o 17. hodine v kostole bude aj slávnosť venovaná práve reformácii a do Starej Pazovy zavíta cirkevný zbor z pivnice. Oni sa predstavia so svojím zborom a v kostole tiež v rámci tohto programu slávnostného dnes vystúpi aj pazovský zbor Tilia. Dnes pokračujeme v prezentovaní toho, čo si evanjelickí kresťania v celosvetovom zmysle zaplánovali chápať ako základné tri body, ktorým sa budú venovať v ústretí jubilea 500. výročia od reformácie. Minule sme hovorili o tej prvej časti alebo o tom prvom bode. Je to, že sme oslobodení Božou milosťou a že spasenie nie je niečo, čo máme kupovať, predávať, ale je to nezaslúžiteľný Boží dar, ktorý Pán Boh nám vydobil cez život, dielo a vzkriesenie Pána Ježiša Krista a príjmame ho vierou. Pán Boh nám darúva, všetko odpúšťa, neočakáva od nás nič, on chce nás samých a to je pre nás najlepšie žiť podľa návodu stvoriteľa, ktorý najlepšie vie, čo je pre nás najlepšie. No dobre. Druhá oblasť je, že ľudské bytosti nie sú na predaj. Započúvajme sa do môjho prekladu
tejto štúdie Oslobodený Božou milosťou, ktorá nám, verím, má čo povedať do dnešnej doby. Oslobodzujúce evanjelium Ježiša Krista je relevantné a oslovujúce človečenstvo v každom veku. Luteráni nie sú uväznení niekde tam v 16. storočí. Naša teológia, ktorá kladie dôraz na oslobodenie Božou milosťou, je aktuálna aj dnes. Takže vyhlasujeme, že ľudské bytosti nie sú na predaj. Vieme, že v niektorých krajinách robotníci musia pracovať v desivých podmienkach. Preto sa pýtame, je otroctvo prekonané? Alebo ono našlo iné, rafinovanejšie spôsoby, ako pokračovať s nepriateľnými praktikami zneužívania pracovnej sily ľudských orgánov, detí a žien. Pre 100 000 ľudí obchodovanie ľuďmi, predávanie ľudských bytostí pre profit aj naďalej predstavuje nočnú moru a je v úplnom protikladie s Božou oslobodzujúcou láskou. Vyznávame, že Božia láska, ktorá sa pre nás stala súčasťou našich životov, a to pre život, smrť, vzkriesenie Ježiša Krista, ponúka hodnoty, ktoré potvrdzujú, že ľudské bytosti, ich práva, dôstojnosť nie sú tovar, s ktorým by sa malo obchodovať. Teda ľudské bytosti nie sú na predaj. Keď si pripomíname 500. výročie od začiatku reformácie, keď Luther vyzdvihol veľkú Božiu lásku k nám, ktorá je kľúčom pre naše spasenie, trúfame si vyhlásiť, ľudské bytosti nie sú na predaj. Tretia oblasť je, že stvorenstvo nie je na predaj. Je pravda, že keď Luther tvoril svoje tézy a keď vlastne konal tú reformáciu v 16. storočí, nemyslel na životné prostredie a na ekologické výzvy, ktoré sú dnes veľmi, veľmi aktuálne. Dnes sú mnohé časti sveta konfrontované s veľkými výzvami týkajúcimi sa životného prostredia. V Afrike napríklad mnohé komunity vykladajú veľké úsilie, aby zabezpečili pitnú vodu. Pokým veľké plochy obecných pozemkov nachádzajúcich sa v ich bezprostrednej blízkosti sú predávané alebo dávané do prenájmu za obrovské finančné prostriedky. Voda a pôda, prírodné zdroje, ktoré po stáročia zabezpečovali život týchto pastierov, sú dnes tovarom na predaj a tí pastieri nemajú z čoho žiť. Komunity, ktoré sa spoliehali na nich, sú nútené migrovať, napríklad tí pastieri, často do špinavých mestských ulíc, kde je kompetentných služieb pomoci veľmi málo pre nich. Lutherov reformačný zásah nám pripomína, že na tejto planéte existujú aspekty života, ktoré v záujme zemského, ale aj večného života sa nemôžu stať tovarom. Nesmú byť nikdy na predaj. Sem patria rieky, ďalšie pôdy, ktoré majú slúžiť pre všeobecné dobro a sú Božie stvorenstvo, ktoré nám Boh len zveril na spravovanie. Preto vyzývame v kontexte 500. výročia reformácie v roku 2017, že ani spasenie, ani ľudské životy, ani prírodné zdroje nesmú byť na predaj. Nech vás Pán Boh žehná aj v týždni, ktorý je pred vami. Amen.
Blíži sa koniec tohto dnešného vysielania. Vážení diváci, vďaka vám, že ste nás pozerali aj dnes. Nezabudnite na naše reprízne vysielania a samozrejme nové vysielanie s novými a inými obsahmi už na budúci týždeň. Dovidenia.